Mňauizmus, odvodené od slov mňau a izmus, je náboženstvo oslavujúce všetkých kocúrov a všetky mačky ako nadbožské bytosti. Vyznávači náboženstva, mňauisti, sa musia radiť stanovenými kritériami a dodržiavať ich. Zahrňuje to odmietanie pokušenia a rôznych nemravností sveta, zdanie sa návykových a opojných látok, riadiť sa stoickým štýlom života a milovať mačacie stvorenia. Členom sa môžete stať aj vy, stačí len uskutočniť rituál a dodržiavať nasledovný postup. Musíte si bez cudzej pomoci vykopať jamu, ktorá bude predstavovať váš hrob. Následne si do vašej jamy láhnete na niekoľko minút a potom z nej budete musieť vyviesť. Je to symbolický spôsob znovuzrodenia pre nový život a očistenie sa od hriechu. Po smrti sa vaša duša objaví na planéte Mňaus, v tzv. Raji, kde budete mieru a harmonii spolu nažívať s ostatnými mňauistami. Žiadne povinnosti, žiadna práca, len mňau, mňau, mňau. Môžete tu byť buď obyčajnou mačkou, alebo z vás bude mňausiáš. Mňausiášom sa nemôžete stať len tak. Musíte sa tak narodiť už za pozemského života. Ako mňausiáš na mňause budete mať rôzne privilegia a významné poslanie. Budete skúmať mňauizmus viac do detailov, učiť sa používať mágiu za pomoci šálu a študovať runy mňauizmu. Mňauizmus má 4 runy M, E, O a dvojité V. Sú základným pilierom celého kultu. Okrem symboliky slúžia prevažne aj na čarovanie. Prvá runa M je považovaná za najzákladnejšiu runu zo všetkých. Je symbol mohutnosti a reprezentuje všetko neživé a chladné. Pomocou tejto runy môžeme zväčšovať alebo aj zmrazovať objekty na maximálne limity. Je považovaná za najzákladnejšiu, pretože vďaka nej sa vytvorilo skoro všetko na Mňause, vrátane vody, prstenia či samotnej planéty. Vyvolala lávu z jadra planéty von, aby vytvorila dva majestátne kopce siahajúce až do vesmíru. Tieto kopce sa volajú M1 a M2. Na kopcoch sa nachádza veľký ľadovcový masív, ktorý vzniká odparenou vodou z oceánu, ktorá sa presúva na kopce a tam zamrzá. Následné kusy ľadovcov, ktoré sú na vrškoch kopcov, sa odtrávajú a padajú na prsteň Mňausu. Na ne sa následne nanáša vesmírny prach, ktorý sa uvoľňuje pri páde ľadovca do atmosféry. Podľa legendy, každý jeden ľadovec na prstení má v sebe dušu Mňauistu. A keď Mňauista zomrie, ľadovec dopadne z prstenia na planétu Mňaus a Mňauista sa ocitne v posmrtnom živote. Keď vesmírny prach doľahne na kamenný povrch planéty, začne sa za pomoci vody premieňať na hlinu. Planéta Mňaus je zväčša vodnatá planéta, na ktorej je niekoľko veľkých ostrovov. Tieto ostrovy sú poväčšinou rovinaté na povrchu so strmými útesmi a bielými plážami. Ďalšia je runa E. Spolu s runou M je tiež veľmi dôležitá. Je symbolom tepla, prosperity, úrody a reprezentuje všetko živé na planéte. Dajú sa z ňou liečiť fyzické ťažkosti, ako telesné bolesti alebo aj rany. Zatiaľ čo runa M vytvára hlinu a vodu, runa E hlinu a vodu využije, aby vytvorila život. Zavlažuje hlinu, dáva jej živiny, dokiaľ na nej nezačne rásť tráva a mnohé ďalšie rastliny. Medzi rastliny, ktoré runa E vytvára, patria aj Mememeoe a Oumeo, ktoré slúžia hlavne na produkciu kyslíka a sú najväčšími rastlinami na Mňause. Potom sú tu rastliny, ktoré produkujú kyslík, ale slúžia aj ako potrava. Patrí sem Meo Mňau, ktorého dutina je plná sladkej vody a ktorého černá bubula na kvietku sa dá použiť ako farbivo. Mememeoe produkuje ovocné plody chutiace ako dozreté hrušky a rastlina Eo má listy podobné aloe vera a dá sa z nich vyrobiť chutný džem. Mňeo je niečo ako u nás kosodrevina, akorát s ovocnými plodmi. Jej plody však nemajú nejakú extra chuť a používajú sa viac ako farbivo. Pri nepriaznivom počasí sa mačky, teda mňauisti, môžu skryť do jej útrop. Runa O je najpoužívanejšia runa v kulte. Je symbolom pozitívnej energie, radosti, optimizmu a dajú sa s ňou liečiť psychické problémy. Ak si mňauista prešiel na zemi napríklad s traumou, runa O ho môže zbaviť psychických problémov a už nikdy nepocíti žiadnu emocionálnu ťažbu.
Runa O taktiež určuje, kde je aká koncentrácia mňauistov na planéte. Mňau sa rozdieluje na 3 zóny. Biela zóna má najväčšiu koncentráciu mňauistov. Sú tam znesiteľné podmienky a ďalšie vhodné kritéria. Červená zóna je najnebezpečnejšia zóna. Sú to primárne oblasti M1, M2 a rovníková oblasť, kde dopadajú telesa z prsteňa. Fialová zóna je zóna, na ktorej je život možný, ale nikto sa ešte nepokúšal k nej sa priblížiť. Nie je to ešte preskúmať z bezpečnostných dôvodov. Preto sa volá aj otázna zóna. Na celej planete sa ešte nachádzajú monumentálne sochy z runou O. Hovorí sa, že kdokoľvek do ich blízkosti bude prekypovať radosťou. Preto sa rozkladajú vždy pár kilometrov od seba. Hlavným zdrojom prepravy sú vzducholode, ktoré prepravujú obyvateľov po planete. Tieto vzducholode nemajú vrtule a ich pohyb závisí čisto od poveternostných podmienok. Takže na jeden prelet sa čaká kľudne aj niekoľko dní. Posledná runa mňauizmu je runa 2TV. Je to najmenej používaná a najnebezpečnejšia runa. Je symbolom utrpenia a nekonečnej bolesti. Dokáže vyvolávať bolesť fyzickú, ale aj psychickú. Slúži hlavne na vykonávanie trestu pre mňauistov, ktorí za života zhrešili a ktorí v posmrtnom živote budú musieť kruto pikať. Hneď ako sa hriešnik ocitne na mňause, bude navlečený do železného obleku, ktorý sa volá mňaumašína. V tomto obleku bude musieť plniť rozkazy od mňausiášov, zbierať suroviny, opravovať vzducholode, alebo v najhoršom prípade si na ňom mňausiáši budú precvičovať mágiu. Takže slúžia aj ako pokusné objekty. Najdôležitejším prvkom mňaumašiny sú dve železné dosky na chrbte a na hrudi. Ak by náhodou hriešnik neposlúchol rozkaz, železné dosky sa stlačia k sebe a zabrania dotyčnému nadýchnuť sa. Samotná helma zachytáva jeho výkriky, aby ho ostatní nepočuli. Zaujímavosť: runa 2TV má na rozdiel od ostatných rún len 4 strany v knihe, čo je zaujímavé, pretože číslo 4 sa v čínštine vyslovuje podobne ako slovo smrť a považuje sa za nešťastné.